Deň učiteľov sa oslavuje v deň narodenia pedagóga Jána Amosa Komenského, učiteľa národov. Sviatok je oslavou práce všetkých pedagogických pracovníkov, ktorých práca je poslaním a zaslúžia si za svoje znalosti, trpezlivosť a obetu úctu a poďakovanie. Vo svete si pedagogickí pracovníci svoj deň pripomínajú 5. októbra. Učitelia tento deň oslávili o deň skôr, pretože dnes zostali školáci aj učitelia kvôli Veľkej noci doma. Uctil si ich minister školstva. Mesto Košice 32 pedagógom udelilo ocenenie. Ďakovali aj niektorí starostovia. Podľa prezidentky Slovenskej komory učiteľov má tento deň význam aj preto, že treba hovoriť viac o nízkom statuse učiteľov. No tak učiteľské povolanie ako profesia bola aj v minulosti, aj v súčasnosti veľmi silným ideálom služby spoločnosti. Samozrejme, že je to profesia, ktorá má v prospech spoločnosti veľmi vysokú významnosť, pretože je tam zodpovednosť za výchovu detí, za zdravie, za bezpečnosť, za osobnostný rast detí. Avšak, čo sa týka zmeny, tak sa nám to javí, že ten spoločenský status je samozrejme nižší, nakoľko je tá zložitosť tejto profesie z hľadiska teda výchovy detí veľmi náročná. Dnes podľa Barancovej treba riešiť pri výchove a vzdelávaní oveľa viac problémov ako kedysi. No, je to problematickejšie, lebo aj spoločnosť samozrejme odráža určité atribúty a tým sú hodnota peňazí a deti tú hodnotu peňazí veľmi výrazne vnímajú a vzdelanie ako hodnota nepovažujú za prioritnú. Silvia Karoliová, televízia Naša.